Dobry wieczór, panie. Jak to, że jesteście inaczej w takomto wojnom poczcie czas, już tak to pomerne neskoro hodinu a v pracovný deň, ale poďme k veci. Témou vlastne tejto diskusie je situácia, aktuálna situácia na Ukrajine. Mojím hosťom je otec Oleksij Kurzukov, jezuita, ktorý je momentálne súčasťou jezuitskej komunity v Bratislave. Otec Oleksij pochádza zo Zakarpatskej Ukrajiny, z mesta Solotvina. Jeho otec bol Rus a mama Maďarka, ale má ukrajinskú identitu. Človek, kto z vás pozná Zakarpatskú Ukrajinu, tak vie, že to nie je nič výnimočné v tom priestore. My sme sa vlastne s otcom Oleksijom dohodli, že tá debata bude mať nejakú takú dramaturgiu, keďže vlastne súčasťou toho konfliktu, ktorý momentálne na Ukrajine je, je aj história, alebo respektíve jej i rôzne interpretácie histórie tohto priestoru, tak otec Oleksij ma požiadal, že by chcel mať na úvod taký krátky historický exkurs o ukrajinských dejinách so zameraním teda aj na tú aktuálnu situáciu, príčiny Majdanu, dôsledky, ako sa to tam vyvinulo z jeho pohľadu. Čiže to bude vlastne úvod tejto debaty a potom budeme pokračovať diskusii. Ešte možno, otec Oleksij, ešte predtým, ako začne ten historický úvod, tak by som vás poprosil možno stručnú odpoveď na jednu otázku, lebo doteraz niekoľko týždňov platilo mínske prímerie na Ukrajine. Bol relatívny prúd zbraní, nebojovalo sa. Opätovne sa začínajú v médiách vynárať informácie, že dochádza na niektorých miestach bojom. Vy to určite sledujete pomerne podrobne, keďže na Ukrajinu aj často chodíte, máte tam rôzne humanitárne, charitatívne aktivity. Možno keby ste na úvod v troch vetách povedali, že aká je dnes tá situácia, hlavne teda na východnej Ukrajine. Ďakujem. Dobrý večer všetkým. Pozdravujem vás. Veľká vďaka za úvod a za otázku. Čo sa týka situácie dnes na Ukrajine, tak vieme, že boli dve mínske dohody v septembri a februári už tohto roku. Vyzeralo to tak, že nebolo, prepáčte za slovo, tak horúco, ako bolo pred mesiacom alebo pred dvoma mesiacmi na východe Ukrajine, ale dnes, čo som čítal v novinách aj včera, vyzerá, že tento víkend bol už viac taký ťažší, keď ho porovnáme s poslednými dvoma, troma týždňami. Viac síl sa mobilizujú na juhu Ukrajiny, vo veľkom meste v Mariupoli a taktiež v Luhanskej a Donetskej oblasti. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. A teraz vás poprosím teda, veľká vďaka, priatelia. Chcem veľmi krátko povedať niečo o ukrajinských dejinách a preto, lebo neviem dobre hovoriť slovenčinu, tak musím prečítať, ale dúfam, že nezaspíte. Mohli by ste dať hore ruky, kto z vás histórii dejiny, kto študoval alebo študuje? Dobre, tak je ten niekto je. A právnik alebo politolog? Ešte dvaja, dobre, tak aspoň oni nebudú spať. A má niekto z Ukrajinou niečo spoločné, nejakých priateľov, známych alebo rodinu? To je ešte viac, dobre. Dobre, tak prepáčte, keď bude to veľmi nudné, tak prosím, spokojne stopnite ma. Tak. Toto krátka prednášečka má tri vodíky, to znamená, že začneme z Kievskej Rusy, 9. storočie, potom preskočím na udalosti minulého roka a hlavná otázka, čo je aj hlavnou témou nášho stretnutia, to je budúcnosť a nádej Ukrajincov dnes, dnešnej situácie. O Ukrajine by som povedal, že je najväčšou krajinou, pokiaľ ide o teritoria, ktoré sa nachádzajú v Európe a druhou na európskom kontinente a krátane s Ruskom.
Za východiskový bod ukrajinskej štátnosti sa považuje Kievská Rus. Počínajúc 9. storočím ukrajinské územie bolo centrem ruskej zeme na čele s Kievom. Vtedy bolo mesto Kiev vyhlásené za matku všetkých ruských mest. V tom čase teritoria ruského štátu bola najväčšou v Európe a za vlády Vladimíra Rusiny prijali kresťanstvo z Byzancie, čo vplyvalo na politiku aj na kultúru Ukrajiny v ďalšom tisícročí. Proces feudálnej roztrieštenosti v 11. až 13. storočí privedol Rusko do útlmy a tak v roku 1240 bolo dobité mongolským imperiom. Pád Kievskej Rusy privedol do nových foriem ukrajinskej štátnosti. Politické, ekonomické a kultúrne centrum ukrajinskej území sa premestnilo do novovytvareného Galicko-Volinského štátu. Tu sledovali rozličné pokusy vytvoriť blízke vzťahy s katolickou Európou, aby sa oslobodiť od Zlatej Hordy. Napríklad je zaujímavou vecou, že v roku 1253 Danilo Galický dostal od pápeža Incenta IV. Korunu, čo znamenalo jeho priznanie ako samovládcu alebo monárka na ten čas. Po zvíťazení nad Mongolmi bolo založené mesto Lvov a začiatkom 14. storočia v roku 1303 bola založená Lvovská metropolia. V polovici 14. storočia Poľsko a Litva začali bojovať o ukrajinské územia, presnejšie o galický štát. V roku 1392 jej západná časť bola pripojená k Poľsku a východná do Veľkého litovského kniežatstva. V 14. storočí ukrajinské územie sa rozprestieralo na územiach rozličných štátov. Litva dominovala na územiach Kievskej, Černihovskej a Volinskej oblasti, Poľsko, Galícii. Južná časť Ukrajiny bola pod vedením Krymského chánstva, ktoré bolo utvorené v roku 1443. Zakarpatská oblasť, čo je na hranicách so Slovenskom, aj taktiež s Maďarskom a s Rumunskom, bolo pod uhorským chánstvom. Keď sa v roku 1569 Litva spojila s Poľskom do únie, centrálne ukrajinské územia, ktoré boli pod vládou Litvy, prešli pod poľskú kontrolu. Koncom 15. storočia sa zjavili skupiny ukrajinských vojakov, ktorých sme poznáme z rozprávok a z rozličných histórie, ktorých voláme kozákmi. V 16. storočí sa vytvorilo ich centrum pod menom Sič. Mali sa cieľ brániť ukrajinské obyvateľstvo, práva Ukrajincov Poľsko-Litovskej únie, keď prežívali na ten čas náboženský a nacionálny tlak. Práve v časoch oslobodzujúcej vojny v 17. storočí proti únii sa pod vedením Bohdana Chmelnického začalo formovať, tak by som povedal, novodobé vedomie ukrajinskej národnosti. Výsledkom tejto vojny bolo založenie kozáckého štátu v Ukrajine, ktorý neskôr sa ocitol v rozdelení medzi Poľskom a Ruskom. V 18. storočí kozácká autonómia bola konečne likvidovaná ruským carizmom. Po poslednom rozdelení Poľska v roku 1795 ukrajinské územie bolo rozdelené medzi Rakúsko-Uhorskom a Ruskom. Koncom 18. storočia sa začalo rozvíjať ukrajinské národné hnutie, začali sa objavovať prvé literárne tvári v hovorovej ukrajinčine. Centrom ukrajinského národného hnutia sa stali na prvýkrát univerzity v Charkove a v Kieve a hlasom ukrajinského národu stal sa teraz Ševčenko, ukrajinský básnik. Samozrejme, prirodzenou reakciou na prebudenie
ukrajinského vedomia bola reakcia rusifikácie zo strany ruskej vlády, ktorá vydala oficiálny zákaz ku používaniu ukrajinského jazyka v druhej polovice 19. storočia. V časoch ukrajinskej revolúcie už sme v 20. storočí, už sa blíži ku koncu tá prednášečka, vytvorilo sa niekoľko nacionálnych štátov. Napríklad Ukrajinská ľudová republika, Ukrajinský štát, Západo-Ukrajinská ľudová republika, Kubánska ľudová republika. V roku 1917 až 1921 tieto teritoria boli pohltené susedmi, sovietským Ruskom, Poľskom, Rumunskom a na ten čas, napríklad naša západná časť Ukrajina, Československo. Na ruskej strane bola vytvorená bolševická ukrajinská sovietská socialistická republika, ktorá v roku 1922 bola pripojená do Sovietskeho zväzu. Reakciou na to bolo vyhlásenie nezávislej Karpatskej Ukrajiny v roku 1939, ktorá v chvíľu bola okupovaná Maďarskom. Počas druhej svetovej vojny do Ukrajinskej sovietskej socialistickej republiky bola pripojená aj Západná Ukrajina a v roku 1954, to je pravda Krím, o ktorom dnes veľa sa hovorí. Ešte by som chcel pripomenúť, prečo hovorím tie veci, preto, aby ukázať, že ako sa rozvíja ten ukrajinský štát a čo máme na duše, aké prežívanie, aké ťažkosti a radosti. Chcel by som pripomenúť ešte veľmi krátko kolektivizáciu a industrializáciu vedenú komunistami v Ukrajine, napríklad v rokoch 1932-1933, s cieľom pritlačiť ukrajinské oslobodzovacie hnutie, sovietská vláda vyvolala tzv. Úmerný hladomor na teritóriu Ukrajiny, od ktorého zomrelo podľa rôznych odhadov 4 až 12 miliónov Ukrajincov. Neskôr v druhej svetovej vojne sa hovorí o 8 až 10 miliónov Ukrajincov, ale to hovoria Ukrajinci, takže možno, že by tam sme museli zobrať niekoľko miliónov, ale je to jednoznačné, že ide o milióny počet obeťov na ten čas. Ale Ukrajinci bojovali na rozličných stranách. Na strane Červenej armády, ako aj na strane Nemecka v divízii Galícia. Niektorí Ukrajinci boli súčasťou ukrajinskej povstaleckej armády, ktorá bojovala aj proti nacistom, aj proti Sovietskému zväzu. Po druhej svetovej vojne sa etnické čistky rozšírili v Sovietskom zväze. Ukrajinci boli druhými v zozname dospelých špeciálnych presťahovalcov, čo tvorilo 20% z celkového počtu. Okrem Ukrajincov viac ako 450 tisíc etnických Nemcov z Ukrajiny a viac ako 200 tisíc krymských Tatarov sa stali obeťami vynútených deportácie. Vytvorenie nového štátu Ukrajiny, ktorého poznáme ako dnes, sa začalo v roku 1991 po rozpade Sovietskeho zväzu. V 1996, len v 96. bola schválená ukrajinská ústava. V roku 2004, to už pamätáme aj my, druhé kolo prezidentských volieb na Ukrajine v Kyjeve, to sa hovorilo po celej Európe, prebiehalo systematickým a organizovaným podvodom v prospech kandidáta Viktora Janukoviča, čo viedlo k masovým protestom a do dejín vošlo ako oranžová revolúcia. Ústavný súd nariadil nové voľby, v ktorých zvíťazil proeurópsky alebo demokratický prezident Viktor Juščenko. Viktor Janukovič sa vrátil do vlády v roku 2006 ako premiér a v roku 2010 bol zvolený za prezidenta Ukrajiny. V roku 2010 až 2013, aj keď sa moc nehovorilo o tom mediách, ale my na Ukrajine poznáme, že sa uskutočnilo viacero protestov
na znak nespokojnosti prezidentstva Viktora Janukoviča, ale všetko vyvrcholilo 21. novembra roku 2013, keď kabinet ministrov Ukrajiny odmietol podpísať dohodu pre asociáciu Ukrajiny s Európskou úniou, čo viedlo k novým protestom a zrodil sa, myslím, že pre vás všetci veľmi známi, ako ste počuli o tom, Euromajdan. 30. novembra policajné služby a špeciálne jednotky mocenské zasiahli demonstrantov. 1. decembra ich už bolo v uliciach Kieva niekoľko stoviek tisíc, ktorí žiadali rezignáciu vtedajšieho premiéra Azarova, ale aj prezidenta Janukoviča. Konflikt vyvrcholil práve pred rokom minulého roku medzi 18. a 20. februárom, keď v bitkách medzi policajtami a demonstrantmi zomrelo viac ako 100 osôb v centre Kieva. 1500 osôb bolo ťažko zranených a niekoľko stoviek osôb zmizlo. Ukrajinský parlament 22. februára pozbavila prezidenta Janukoviča, ktorý utekol do Ruska a vyhlásila nové prezidentské voľby. V nich bol zvolený terajší prezident Petro Porošenko. Politická kríza viedla do aktivizácie separatistických hnutí na juhu a východe Ukrajiny. V marci minulého roka autonómna republika Krym bola okupovaná Ruskom a v máji boli obsadené Luhanská a Donetská oblasť separatistami a teroristami, ako my ich voláme, pomocou Ruskej federácie. Tie dve oblasti dnes teroristi volajú Donetskou a Luhanskou ľudovou republikou. Podľa počtu obyvateľov Ukrajina je 8. najväčším štátom v Európe. V roku 2001 mala 48 až 0,5 milión obyvateľov, z toho boli 78% Ukrajincov, 17% Rusov a 5% predstaviteľov iných národností. Rok 2014 bol na Ukrajine naplnený veľmi dôležitými politickými udalosťami. Ukrajina dostala nového prezidenta, úplne obnovený parlament, ktorý, ako sa zdá, pociťuje najviac zodpovednosť za spoločnosť, než všetky doterajšie v jej histórii. Ale predtým, ako pôjdem ďalej, nerobím reklamu ani pre dnešného prezidenta, ani pre dnešnú politickú elitu v Ukrajine. Samozrejme, nemôžeme hovoriť o tom, že Ukrajina má nový politický systém a novú štátnu elitu. Potrebuje ale zvýšiť úroveň boja proti korupcii, vyšetriť všetky okolnosti toho, čo sa stalo na Majdane a potrestať tých, ktorí sú vinní za jeho okrutie. Pre celú Ukrajinu boli neočakávanými udalosti, ktoré sa odohrali na Kryme po úteku prezidenta Viktora Janukoviča. Obsadenie krymského parlamentu neznámymi ozbrojenými ľuďmi, blokovanie ukrajinskej armády, súhlas Ruského federálneho zhromaždenia na vstup ruských vojenských jednotiek na územie Ukrajiny, tzv. Referendum zo 16. marca a prijatie Krymu do Ruskej federácie, to všetko sa odohralo za 3 týždne. Existujú dôkazy toho, že z Ruska sú financovaní bojovníci tzv. Donetskej národnej republiky a Luhanskej národnej republiky. Ukrajinská vláda v štátnom rozpočte na rok 2015 prideluje prostriedky na stavbu múru pozdĺž hraníc s Ruskom. Je ďalej ako čínsky múr. Po anexii Krymu v apríli minulého roku sa začala antiteroristická operácia na východe Ukrajiny, ktorá trvá až podnes. Čo sa týka budúcnosti, tak je veľmi ťažko predpovedať rozvoj do budúcnosti. Pred rokom ešte nikto nemyslel ani na tie zmeny, ktoré sme prežili a pochopiteľné, že momentálne je veľa faktorov, ktorí vplyvajú na budúcnosť Ukrajiny. Najdôležitejším faktorom je situácia na východe Ukrajiny.
Rozhodujúcim bude nielen vzájomný vzťah oficiálneho Kyjeva s tzv. Národnými republikami na východe, ale aj pozícia Moskvy. Najväčším nebezpečenstvom pre budúcnosť krajiny sa javí podľa môjho názoru sociálno-ekonomický stav občanov. Do budúcnosti ako štátu a národu nemôžeme pozerať bez uvedomenia si potreby na Ukrajine nielen politickej a ekonomickej reformy, ale myslím si, že je ešte dôležitejším aj reformy svojho vlastného myslenia, srdca, života, práve to, čo v kresťanstve nazývame obrátením alebo konverziou. To bolo tak, som skrátil, aby sme nezaspali, ale dovolte jeden vtip na koniec. S tým krátkým historickým úvodom chcel som ukázať, že ako sa rozvíjala ukrajinská štátnosť a ukrajinská história a že na čom stojíme dnes. Prepáčte, ten vtip na prvé počúvanie bude zvláštny. Vidím, že sú tu niektorí Ukrajinci, čo mňa veľmi teší, tak oni hneď pochopia, o čo ide. Viete, v každom národe sa hovorí o víne, o chlebe, o slanine a ešte o takých vecoch, ktorými používame každý deň. Tak jeden vtipík o slanine a o chlebe. To je kto na Ukrajine? Tie, čo nemajú chleba ani slaniny, sú, nemohol som nájsť iné slovo, darebáci, to, čo nepracuje vôbec, nie? Tie, čo majú chleba, ale nemajú slaninu, sú striedna trieda. Čo majú chleba slaninu, sú boháči. Tie, čo majú niečo okrem chleba a slaniny, to sú oligarchovia. Tie, čo majú chleb a chcú zobrať slaninu, sú bankári. Tie, čo zbierajú slaninu a rozdávajú chlieb, to je ročný rozpočet štátu. Tie, čo strážia slaninu a dostávajú za to chlieb, to je policia. Čo importujú chlieb a exportujú slaninu, to sú investori. Tie, čo dali nám maličko chleba, maličko slaniny, čo sme už zjedli, to je Medzinárodný menový fond. Prepáčte, možno to je vulgárne, ale vidím, že to tak je dnes u nás na Ukrajine. Veľká vďaka. Teraz svoje moderátorské právo a položím vám niekoľko takých svojich úvodných otázok a potom zapojme publikum do debaty. Možno jedna mňa zaujal niekoľko vied, ktoré ste hovorili v tom vašom vystúpení. A konkrétne to, keď ste hovorili, že najväčší problém Ukrajiny dnes vidíte v sociálnom ekonomickej situácii. Keby ste to mohli nejakým spôsobom rozviesť, lebo to evokuje to, že väčšiu hrozbu, ako keby ako prebiehajúci vojenský konflikt vidíte ešte vo vypuknutí nejakých, povedzme, že sociálnych nepokojov. Takže, sa páči. Ďakujem za otázku. Jedna veľmi jednoduchá vec, čo sa týka tej sociálno-ekonomického stavu na Ukrajine. Veľmi jednoducho. 100 eur pred rokom a pol bolo okolo 1100 hryvek. Dnes 100 eur máme okolo 2400-2500 hryvek. Platy odtedy sa nemenili a pred pol rokom euro vstúplo hore natoľko, že v januári napríklad boli také mesta, kde jedno euro bolo 50 hrynov, keď pred rokom bolo to 10 hrynov. To veľmi sa mení, ale plán ľudí sa nemení.
minimálny plat na Ukrajine, ako bol pred rokom, tak je aj dnes 1300 hryvň, keď ľudia dostali pred rokom 130 eur, čo zodpovedá euro, tá ukrajinská valuta hryvňa, tak to je dnes okolo 50 eur. To som mal na mysle. Dobre. Ja som videl, že v poslednej dobe boli aj nejaké nepokoje, protesty paníkov niekde v Kieve, čiže akože v situácii, že v tej krajine je veľa zbraní, veľa rôznych dobrovoľníckych oddielov a podobne, tak akože ten sociálny nepokoj môže mať proste znamenať ďalší majetok. Ale chcel som sa ešte spýtať teraz, keď nadviažem na ten váš historický exkurs, lebo to ma celkom zaujíma, že tie východné časti, teda tá Luhanská a Donecká oblasť, ktorí si sami sebe hovoria Novorusko, to je z akých prameňov historických napájane, na čo to nadväzuje? Lebo ten pojem začala tuším Katarína Veľká používať, len že je tam práve tento veľkoruský moment, alebo sú tam, ja viem, že vlastne tam bola aj kedysi ešte, keď vlastne vznikalo sovietské Rusko, tak tam na chvíľu vznikla taká, že Charkovsko-Krivorovská republika, čo bola taká bolševicko-ľavicová, či aj táto nejaká tradícia tam vlastne sa v tom nejakej tej ideológii tých separatistov, že aké tie tradície sú prítomné? Na východe Ukrajine, nakoľko ja poznám, prosím, pochopte mňa, nie som historik, ale hovorím to, čo som zažil, alebo ako vidím, alebo ako vidia a prežívajú moji priatelia, ktorí tam bývajú, alebo často tam jazdia. Môj otec tiež pochádza z východu Ukrajiny, z Donetskej oblasti. Je tam taký fenomén, že ľudia, ktorí boli, alebo sú občanmi Ukrajiny, tam bývajú na Donbase, na východe Ukrajiny, nevedia ukrajinský jazyk, ale majú ukrajinské pásy, ukrajinské doklady. Čo sa týka toho proruského cítenia alebo prežívania, nakoľko ja vidím, to pochádza ešte z tej generácie, ktorí rodičia boli v 50-tych, 60-tych rokoch presídlení z Ruska na terajšiu východnú teritóriu Ukrajiny, Donbasu, tie šachty a tie fabriky, šachty bani, prepáčte. Bane a tie fabriky, bolo privedeno veľa pracovných ľudí, začínajúc od inžinierov do jednoduchého pracovníka práve z Ruska. A bez toho, aby som niekomu ublížil, ale nakoľko viem, to boli práve tie obyvateľia, ktoré v Rusku, v okoliach Moskvy mali nejaký problém s režimom, s vtedajším režimom. A za trest, ako boli transportovaní do východu Ukrajiny alebo do Donbasu. Nevidím natoľko vedomé a hlboké spojenie ešte s tou proruskou kultúrou z 18. storočia, z časov Kataríny Veľkej. Ďakujem. Moja posledná otázka je, ja som pred niekoľkými týždňami robil rozhovor s polským novinárom, sa volá, že Andrzej Graniewski, ktorý je šéfom zahraničného oddelenia takého polského časopisu katolického slova Gość Niedzielny. On často chodí na východ Ukrajiny a upozornil na jednu zaujímavú vec. Upozornil na to, že v tejto oblasti dochádza v posledných týždňoch k náboženským čistkám. Náboženským čistkám v zmysle, že tí kozáci a tie separatistické oddiely, ktoré tam sú, tak vyháňajú jednak pravoslavných kievského patriarchátu, jednak grekokatolíkov, rímskych katolíkov a protestantov, hlavne rôzne evangelikálne denominácie protestantské, ktorým sa pomerne darilo v tejto oblasti. A teda ešte pre kontext, lebo to je, že na Ukrajine sú, že tri pravoslavné cirkvi. Je pravoslavná cirkev kijovského patriarchátu, moskovského patriarchátu, ktorá je tiež pomerne silná, a autokefálna pravoslavná cirkev ukrajinská. A teda dochádza tam ako keby k čistkám v prospech tej pravoslavnej cirkvi moskovského patriarchátu. Vy často chodíte tiež na východ Ukrajiny, do Donecka, do Luhanska. Sú tieto informácie pravdivé?
Ďaká za otázku. Len toľko chcem o sebe povedať, prepáčte, na krátky úvodík na odpoveď. Som kňaz východného obradu, mám veľmi rád východnú tradíciu a pravoslavnú tradíciu. Mám v rodine veľa pravoslavných a okrem toho veľa pravoslavných priateľov. Takže nemám nič proti pravoslavnej cirkvi, ani moskovskej, ani kievskej, ani žiadnej. Čo sa týka tej konkrétnej situácie, a moja odpoveď je taká. Jednoznačné je, že keď patriarchát, pravoslavný patriarchát kievskej cirkvi alebo autokefálie na Ukrajine, jednoznačne sa vystúpi proti, povieme tak, okupácie alebo proti tým vojnovým konfliktom, zo strany moskovského patriarchátu na Ukrajine je úplne ticho. To je jedna vec. Druhá vec. Nepovedal by som, že prenasledujú katolíkov alebo pravoslavných, ktorí patria iným okrem Moskvy patriarchátom, ale na Kríme napríklad vytvorili sa také právne podmienky podľa existencie cirkevných spoločenstiev. Každá cirkevná spoločnosť, ako aj protestanti, katolíci a iní pravoslavní, ktorí nie sú moskovskými, musia znovu sa zaregistrovať. A dali taký podmienky, napríklad taký veľký počet tej cirkvi, ktorá sa chce zaregistrovať, čo nie je vôbec reálne. Že nie je taký počet veriacich, ktorý podľa zákonu sa potrebuje. Počul som také, že tie tzv. Kozáci vyhnali z grécko-katolíckych církev, kostolov alebo z pravoslavných kostolov ukrajinského patriarchátu aj veriacich, aj celú církevnú spoločnosť a obsadili tie kostoly. Ešte na začiatkoch toho konfliktu v novinách bolo počuť aj o dvoch protestantských pastoroch, ktorí boli zabití. Neviem, či to je jednoznačné podľa ich viery, ale bolo jednoznačné, že oni akoby bránili práva tých ukrajinských obyvateľov a chránili ich. To môžem povedať. Ďakujem pekne. A ešte jedna vec, prepáčte, čo sa týka moskovského patriarchátu, to podľa môjho názoru, ale Bohu vďaka nielen podľa môjho, aj historicky moskovský patriarchát sa vytváral a narodil sa, myslím, že aj vždy bol, tak by som povedal, izolovaný napríklad od európskeho myslenia, od katolického myslenia, aj od celej Európy, takže to moc cítime aj teraz. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči vaše otázky. Tam, pán. Dobrý deň, sa na tými. Dobre to, aj dobre. Volá sa na tým. Ja neviem. No dobre, opýta sa takto, hej. Budeme vás počuť. Takže ja to vnímam tak, že USA a Európska únia tam aj na Ukrajine svoje geopolitické záujmy a Rusy mám tiež svoje záujmy. Myslím si, že mám také veci, že ja to zastavím, to by krátne som No a ako to vidíte vy? Že či je to také, či jaká byla, ako sa to podáva od nás, že Rusy si by pomaly až, ja neviem, priamo z pekiel pochádzajú a Američania a Európska únia sú vlastne spasiteľia sveta, hej, že taký obraz sa tu vytvoril. A že aký na to váš názor? Ďakujem. Ďakujem za otázku. Samozrejme, nemôžeme pozerať čierno-biele na situáciu. Čo sa týka geopolitiky, môže byť veľa rozličných variácií a možností. A oni existujú. Ako ja pozerám na ten konflikt, ako ja pozerám na tú situáciu, čisto ako Ukrajinec môžem povedať tak, že v našom štáte, na území nášho štátu vidím a poznám ľudí, ktorí musia nechať svoji domovy,
svoje rodinné miesta, ktorí stratili svojich blízkych, ktorí stratili svoje práce, svoje byty, ktorí stratili svojich otcov, bratov, manželov. Môže mať miesto aj geopolitická vec, ale prosím, v 21. storočí niekto sa rieši, tak by som povedal, alebo diplomatickým spôsobom, alebo za stolom a nie takým spôsobom vojnovým. Tak, to by som chcel povedať tej otázky. Ďakujem. Moje meno je Vero. Ja by som sa chcel opýtať to, že ja som, tuto som sa narodil v Bratislave a tak najväčšia takým, najväčší problém bol to, že to bol napríklad povodne, alebo taký problém mám, že či mám dosť peniazy, alebo to, že či ak mám auto. Tak sa som ale o vojne, aj o bojoch som aj veľa počul, aj čítal, aj som pozeral filmy, tak som si nejak ako navchýňal vnútorne. Tak som sa chcel vás opýtať, že či máte skúsenosť z frontu, ako skúsenosť, ktorú viete trochu sprostredkovať, ako to nie je až tak ďaleko, ani nie je to tak cudze, že to je blízko pre nás. Že? Ale ja to nechápem, ja som tam nebol. No. Odkedy máme ten vojenský konflikt na východe Ukrajiny, tak bol som tam na východe, ale bol som ako kňaz, ako kresťan, ktorý mal tam veľa priateľov. Poprvé mali sme tam veľa vojakov aj z nášho kraju, zo Zakarpatia, ale keď som prišiel do Luganskej oblasti, spoznal som veľa iných mladých vojakov z centru aj zo západu Ukrajiny. To nemôžem si povedať, nemôžem o sebe povedať, že som držal samopál v ruke alebo pištol, ale pre mňa stačilo byť spolu s tými ľuďmi a hlavne s tými, ktorí prežívali nielen fyzické problémy, ťažkosti, ale aj psychické. I nie len medzi vojakmi, ale medzi mestskými obyvateľmi. Keď opýtate sa mňa konkrétno, že ako ja som sa cítil tam a ako videl tých ľudí, miestnych obyvateľov, napríklad civilných obyvateľov. Boli sme navštíviť niekoľko nemocníc a detské školky a školy, aj detské domovy. To boli ľudia, ktorí žijú v okolnostiach vojny, ktorí nemajú istotu o zajtrajší deň a nevedia, že čo sa stane. A hlavne deti, ktorí prežili napríklad pár upadnutie nejaké rakety, alebo vidia, že u susedov sú zbombardovaní domy, tak to veľmi poznačí aj tú rodinu, aj psychiku tých detí. Čo som tam videl, tak to som cítil, že boli všetci sa bali, mali strach, obrovský strach a nevedelo sa, že čo bude dať. Samozrejme, z ďalších, ešte bližších u frontu miestnosti, dedin alebo miest, počuli sme všelijaké histórie, skúsenosti, ale nechcem ísť moc do podrobnosti, lebo to je aj nepríjemné, aj to môže byť veľmi moja subjektívna skúsenosť, moje prežívanie. Je to jednoznačné, že ľudia sa boja, ľudia sú prinútení na to, aby nechali svoje domovy, svoje bitvy, rodiny sa rozpadajú a každý utieka tam, kam chce. Tak. Ešte možno doplním vám takú podotázku k tomu, že keby ste povedali pár vied o tých aktivitách vlastne humanitárnych, ktorí tam ako jezuite robíte. No, ešte myslím, že mám otázku, aby ste nezapadali. Ja na pána myslím, čiže keď skúsim, ja vám dám potom. Tak čo sa týka aktivít zo slovenskej strany, tak ako bývam na Slovensku a poviem vám otvorene, že je pre mňa veľmi ťažko, že nemôžem byť doma stále, lebo ako reholník nerozhodujem o tom, že kde mám robiť svoju službu.
tak som prinútený bývať vo veľmi príjemnej a sympatickej Bratislave, ale na daný čas by som radšej išiel domov ku svojim priateľom a ku svojim známym. Naša pomoc sa začala rozbiehávať tak, keď všetko to sa začalo už s tými krymskými udalosťami. S krymskými udalosťami, tak som cítil, že niečo musím urobiť, ale neviem ako. Nemôžem sa skontaktovať napríklad s Vladimírom Putinom, aby sme porozprávali o tom. Potom, keď minulého roku v apríle začal sa ten konflikt v Donetskej oblasti a v Luganskej oblasti, tak sme sa zmobilizovali niekoľkých kňazí, že čo robiť. Prešlo ešte 3-4 mesiaci, že počkáme, uvidíme, čo môžeme zrobiť. A minulého roku, v septembri, sme začali robiť také akcie, že hľadali sme podporu a pomoc u známych, u priateľov, väčšinou to boli cirkevné spoločenstva, finančnú pomoc, a keď sme nahromadili dokopy 2-3 tisíc eur, tak sme kúpili jednu sanitku. Začiatkom decembra mali sme 3 sanitky, tak to sme odviezli na východ Ukrajiny, aby od linie frontu sa podarilo so sanitkou odviesť zranených do prvej nemocnice. Potom, po novom roku, ešte sme to rozbehávali tú vec a už niekto z našich priateľov prišli aj do Talianska, aj do Čech, aj do Polska, kde naďalej pomohli nám, tak sme kúpili ešte 4 sanitky a práve pred Veľkou nocou, kde naši moji priateľi, ako nás im odvezli na východ Ukrajiny. Samozrejme, keď už sme mali sanitku, tak sme si zmobilizovali celé farnosti, dediny a ľudia donesli chlieb, slaninu a víno a všetko, čo doma mali. A sanitky sme to naložili a odvezli sme tak na východ Ukrajiny. Zo Slovenska sme dostali veľa rodín, sa pozvalo aj známych, aj neznámych. Napríklad jedna rodina z Bratislavy, ktorých som nepoznal, zavolali, že chcú kúpiť jednu sanitku, tak sme kúpili jednu sanitku a to sme odvezli. Alebo veľa rodín pomohlo tu tiež v Bratislave z našho cirkevného spoločenstva, ktorí donesli nejaké lieky. Zbierali sme aj kancelárske veci pre deti, pre sídlencov, ktorí sú na západe Ukrajiny, zošity, teda všetko, čo len donesli, ale taktiež sme navštívili v Luganskej oblasti miestne školy a donesli sme aj im dáče. A čo poviem vám, čo bolo najtaké neuveriteľné pre mňa, keď som to nevidel a nezažil, sám by som tomu neuveril. Keď by to niekto povedal, že tam bol a to zažil. Tu v Luganskej oblasti, kde sme boli, tak tie naši známi, aj vojaci, aj civilní obyvateľia prišli na deň svätého Mikuláša do jednej školy, aby urobiť nejaký program pre deti. Tie deti prvýkrát počuli o svätom Mikulášovi. Po druhé, stretol som študentov, ktorí študujú v univerzitách 18, 19, 20 rokov, ktorým donesli nejaké darčeky, nie my, ale ktorí, keď dostali darčeky, tie študenti konkrétne plakali, lebo nikdy nedostali darček. Ako darček, z čokolády a nejakú knihu. A tretia vec, čo som počul na vlastné uši a máme na to svedkov, keď urobili ten program, ten svetomikulášský program pre deti, tak niekto vstal z tých, jedna učiteľka vstala a povedala, že tak pozrite, teraz vy nám zaspívajte vašu najviac uľúbenejšiu pesničku, ktorú poznáte. Vtedy som cítil veľký strach. Deti začali nahlas
veľmi pekne spieva tak pesničku, že nepoznám tú pesmu z detstva, ale moji rodičia poznajú a naši staršia generácia pozná. Lenin vždy žije, Lenin vždy mladý. A Lenin vždy, neviem, fantastický, niečo také. Možno niekto poznal zo starších tú pesničku. Tak to bolo. Tak vtedy som cítil mať niečo strach. Keď deti by mali spievať o slnku, alebo o prírode, alebo nejaké možno národné pesničky, tak tamto sa spievalo. To je zážitok, prepáčte. Vaša otázka. Ja zbieze. Ja som sa spýtať, z počiatku ukrajinské obyvateľstvo na východe, tak sa tešilo z tých separatistov, vítali ich a aj tých ruských dovolenkujúcich vojakov vítali ich vektormi a boli šťastní. Ako to vníma teraz obyvateľstvo na východe Ukrajiny? Sú stále orientovaní tak prorusky, alebo už začínajú trošku uvažovať, že by nebol dobrý nápad s tými tankami a že by predsa len bol lepší ten mier. A potom ešte druhú otázku, že čo tie médiá ukrajinské, že ako sú orientované, teraz štátna televízia alebo súkromné televízie, neviem, či tam sú, že či sú orientované tak akože promajdanovsky, alebo skôr tak prorusky. Ďakujem. Ďakujem za otázku. Raz by som odpovedal na prvú otázku a na druhú by som poprosil. Pane Jozefa, myslím, že v médiách je viac kompetentný. Ja poviem svoju pozíciu, čo sa týka ukrajinských médií a potom, keď niečo, poprosím aj vás. Možno, že máte viac objektívny náhľad na tie médiá. Pozrite, to nemôžem povedať konkrétne, že či sa tešili, ako ste povedali, tým tankom, alebo tým neznámym vojakom, alebo nech to budú aj separatistom. Nemôžem konkrétne povedať preto, lebo to sa začalo prestrelkovo. A viete, tam, kde je vojnová situácia, človek je pritlačený natoľko chrániť svoj život, že nemôže objektívno vybrať nejaký konkrétny stav, napríklad svojho územia, alebo sa od niekoho odtrhnúť a pripojiť sa k niekomu inému. Pre mňa osobitne je zvláštne to, že pred rokom a pol ešte nikto nepočul z východu Ukrajiny alebo z Donbasu, že chceme patriť k nejakému inému štátu, alebo chceme nejakú zvláštnu autonómiu, alebo chceme nejakú národnú republiku. Vôbec o tom sa nehovorilo a som presvedčený v tom, že ľudia boli spokojní s tým. Takže bola jednota, čo sa týka toho. Druhá vec. Poznám veľa ľudí, ktorí utekli odtiaľ, tak oni tiež neprišli preto, lebo majú nejaké ideologické presvedčenia. Že nechceme patriť k tej Národnej republike tzv. A chceme patriť k Ukrajine. Prosto stratili byty, stratili nejakých svojich blízkych príbuzných, stratili práce a utekali tam, kde mohli utekať. To znamená, že bolo nebezpečno pre nich bývať v tej miestnosti. A tretia vec, vôbec nepočul, ani som nečítal od civilných obyvateľov to, že oni niekedy to chceli. Nie. Možno, že niekde bolo, len som to neprečítal, ale keď otázka, keď ja mám odpovedať na otázku, tak to samozrejme je subjektívne, ale snažím sa to tak, ako ja vidím. Nepočul som, viem to, že riaditeľi miestnych
ako to sa povie, primátori aj nadriadení? Starostovia. Veľa, väčšina z nich utekali z tých obsadených alebo vojnových miest a miestností. Viem o tom, že civilní obyvateľia utekali. Nemám kontakt na tých, ktorí tam bývajú. Počul som, že oni tiež sú vo veľkých ťažkostiach. Od decembra minulého roku Ukrajina ako štát. Prestala financovať alebo? Prestala financovať a platiť naďalej platy, dôchodky a tak ďalej. Takže sú vo veľké probléme, ani z druhej strany nie sú sociálne podporení. Tam, nakoľko ja vidiem, ide o prežitie. Chleb, voda a strecha nad hlavou. Slanina. Slanina. Áno. Tak to vidím. Čo sa týka druhej otázky médií, tak to samozrejme, že vo vojnovom štáte aj štátne, aj to ukrajinské, alebo ukrajinské médiá budú proukrajinskými, jednoznačné. Vidím rozdiel medzi jednou a druhou a tretou televíziou. Vidím to, že kde sa hovorí viac o konkrétnej situácie, kde viac zamlčia dôležité informácie a veci, ale tak v Ukrajine, ukrajinské médiá samozrejme, že majú byť proukrajincami, ukrajinskými. Rusku po Rusku a všade majú písať a majú hlásiť to slovo pre svojich občanov. Len keď to už odpadá tak ďaleko od objektivity, tak v tom vidím zločinu. Tak. Ja tie ukrajinské médiá nesledujem, ale viem si to predstaviť tak, že v situácii, keď je vojna a máte jeden zákop, z ktorého sa strieľa, oproti druhý zákop, z ktorého sa strieľa, tak ťažko sa hľada pravda medzi týmito zákopmi. No. Ale nech sa páči. Ďalšia. Dobrý deň, Samo Horváceho. Chcem sa spýtať na Krym, akože tam bola tá situácia trošku iná. Už pri tom delení v 91. roku tam prebehlo vraj referendum, tak viete nejaké podrobnosti o tom povedať? Myslíte na referendum ešte v 91. roku? Áno. Vtedy od 91. roku, ako som spomenul, 1954. roku, ako Krym bol pripojený k Ukrajinskej socialistickej republike, v 91. roku bol referendum, ale ten referendum sa týkal vnútorného štátneho autonómie. Áno. Krym dostal autonómiu, oni mali svoj parlament, svojho premiéra a svoje ministerstva. Takže chceli si tam vraj aj ústavu hlasovať a potom Krymu vlastne zamietli z kievského zase parlamentu Krymu zrušili. Neskôr niekedy. Že tam to bolo také akože zložitejšie, že tam to bolo už, akože dnes od začiatku tam boli tie spory a čo si pamätám aj tam vlastne sa dosť Rusko sporilo s Ukrajinou vlastne, že čo s tým Krymom. Tak podľa ústavy, podľa ukrajinskej ústavy Krym bol samostatnou ako autonómnou republikou ako časť Ukrajiny, tak spory boli vždy a vždy budú. A keď do toho sa dáva ešte nejaká tretia stránka, ktorá má záujem na tom, aby tie dve stránky viac bol väčší konflikt, tak budú na tom pracovať. Prosto totiež to isté môžem tu povedať tej otázke, čo som povedal popredne, že nehovorila sa o tom, že odtrhnúť sa od Ukrajiny a pripojiť sa k Rusku. Nehovorila sa o tom, že prosíme napríklad niekoho, aby nás vyslobodil z tej ukrajinskej, kievskej, prokievskej
štátnych vzťahov. Čo sa týka Kyjeva a celej Ukrajiny, a to platí pre celú Ukrajinu, takisto aj pre západnú Ukrajinu, najväčší problém, vnútroštátny problém v Ukrajine doteraz bola kyjevská centralizácia, prepojená s korupciou. Prosto samostatní kraji nemali ani elementárne práva a slobody, ktoré sa zabezpečujú napríklad v Európskej únie alebo inde vo svete. Bola taká obrovská korupcia a centralizácia, čo prakticky nedávalo dýchať tým ostatným krajom. Takže by som to nepovedal, že to bol konkrétny konflikt Kyjeva s Krymom, ale to bol taký celoštátny problém, čo teraz dúfam, že nejak prídu na to a riešia to. Tam myslím, že približne v tom istom čase boli aj snahy a povedal referendum o autonomii Zakarpatskej Ukrajiny, ktoré teda tiež nikdy nebolo naplnené. Zakarpatská Ukrajina doteraz nemala ani ten typ autonómneho statusu, ako mal Krym. Hoci ten prísľub tam tiež akože bol, len by sa to nech sa páči. Áno, počujem pán Kosej. Môžem položiť viac otázok, nie sú také dôležité, ale predsa teda... Viac znamená koľko? Asi 3. Dobre, jasné. Čo je akože ten definitívny akoby cieľ Putina? Či má nejaký taký cieľ a čo vlastne teda s tou Ukrajinou chce urobiť? A ďalej, či súhlasíte s takouto tézou, že najväčším ako nepriateľom Putina by boli úspešné reformy na Ukrajine. Keby sa Ukrajina naozaj sociálne, ekonomicky povznesla, tak by bola príťažlivá aj pre Rusov, ako pre veľké Rusko. Jednoducho, ľudia potrebujú žiť v prosperite, v pokoji, hlavne v pokoji. A toto by bolo asi to najdôležitejšie. No. A v tomto kontexte vidím ako veľký problém to je v tom vplyve tých oligarchov. Že častokrát potom aj politikom nejde na prvom mieste o hlavu národa, ale proste o súdružným oligarchom. A poslednú vec, ste spomenuli, že v tých situáciách vojnových, že sa rodiny trhajú a proste každý ide svojou stranou. To ma tak zaujímalo, lebo podľa mňa, keď je problém, tak rodina by mala držať spolu a proste spolu sa zachrániť. Čiže či to nepotrebujem vlastne problém, že tie rodiny sú pomerne slabé a tú záťaž vlastne nie, ako v tej záťaži vyhávajú. Ďakujem za otázky. Prvá otázka. Prepáčte, že tak odpovedám. To je otázka na Vladimíra Putina. Nemôžem si predstaviť. Osobitne ja by som povedal tak, že keď ste sa spýtali na cieľ ruského prezidenta, ako ja vidím ako Ukrajinec, podľa mňa cieľ ide o to cieľ, aby to byť ešte väčší neporiadok a väčší chaos. Tak ja vidím. Druhá otázočka. Reformy. Úspešné reformy. To záleží od politickej elity. Nie som istý v tom, že máme tú politickú a kompetentnú elitu na Ukrajine, ale verím tomu, teraz vidím, že sa akoby zorganizuje a zmobilizuje veľa mladých ľudí. Napríklad do ukrajinského parlamentu teraz prišlo veľa novinárov a veľa dobrovoľníkov, veľa ľudí z kultúrneho prostredia, samozrejme aj z obchodovania tiež, ale to je jediná naša nádej a poviem vám, že to nie je moja myšlienka, to som počul doma od viacerých, aj z východu Ukrajiny, aj z rodín, od rodín z Krymu, aj pre nás tiež, ktorí Bohu vďaka nemáme žiadne vojnové konflikty. To je jedna jediná nádej, že bude lepšie. A vtedy budú chcieť patriť Ukrajine aj tie územia, tie oblasti, ktoré teraz majú
majú tie vojnové konflikty. No a tretia otázka... To boli tie rodiny. Rodiny, áno. Rodiny, to som mal na mysle, tak, napríklad minulý týždeň, keď sme boli tu na západe Ukrajiny, v Užhorode navštíviť presídlencov, mal som na mysli, že rozpadajú sa rodiny, mladší ľudia, oni radšej odchádzajú z domu, aj tak, že nevedia kam, nevedia, čo bude zajtra. Väčšina starších ľudí, ktorí sú na dôchodku, oni sa zostali, prepáčte, že tak poviem, ale konkrétne strážiť dom. Lebo keď tie domy alebo byty nechať ich prázdny a všetci odídu, tak ich, oni budú obsadení či susedmi, či nejakými chuligánmi, to už je jedno, ale nenechajú to tak v pokoji. A práve to, a ešte iný problém taký, že napríklad, ale to prepáčte, to sú moje zážitky a to je subjektívny názor na vec, ale som v Užhorode stretol jednu mladú mámu, možno, že mala okolo 35 rokov, ale možno, že aj mladšia bola, mala 4 deti, najmenšie dieťa malo 2 ročky, najstaršie 9. Jej manžel odišiel bojovať ako u skupina separatistov alebo teroristov, ako chceme ich volať. Ona sa zostala doma a bývali vedľa toho veľmi známeho donetského aeroportu, 5 alebo 6 kilometrov bývali od aeroportu. A keď už tam začali strieľať, dochádzali také menšie rakety a pokazili dom, pokazili. Zničili. No, zničili, nie úplne, ale poškodili dom, tak ona nevedela, čo robiť. A práve rozprávala, že jeden protestantský pastor v noci vyvezol všetkých rodín, ktorí chceli odísť z tej dedinky, vyvezol ich na vlakovú stanicu. A tam počula od niekoho, že väčšia skupina oni cestovali do Užhorodu. Tak sa pripojila im a prišla do Užhorodu, s manželom stratila ako komunikáciu, odvtedy, keď ona povedala, že ona uteká z domu a ide na západ Ukrajiny, tak odvtedy vôbec žiadne komunikácie. V tom zmysle myslel, že sa rozdelujú rodiny. Alebo tie starší ľudia, ktorí k doma sa dostanú. Alebo chlapi, manželi, ktorí sa zastanú bojovať, alebo chlapi, či na jednej strane, či na druhej, je to jedno, ale obyčajné matky s deťmi utekajú tam, kde je. Ja ešte možno len doplním o tých reformách, že tie hlasy, ktoré vlastne hovoria to, čo ste naznačili, že nemáme šancu vojnu vyhrať a vybojovať Donbass späť, urobme reformy a oni sa vrátia naspäť tie regióny. Tak už čoraz silnejšie je počuť aj v tej ukrajinskej politike, napríklad ten Andrij Sadový, čo je primátor Lvova a šéf takej, myslím, že tretej najsilnejšej strany ukrajinskej samopomoc, to hovorí pomerne otvorene už vlastne túto tézu. Čiže nech sa páči, tam som videl ruku vzadu. Alô. Čiže prvá otázka tu, slečná, druhá tam a tretia úplne vzadu. Ďakujem pekne. Ja sa volám pán Vojtašák a mám takúto otázku. Viackrát som bol aj v Kyjeve, aj v Moskve. A zaujímavá vec bola, že v Kyjeve som nikdy nepočul ukrajinsky nikoho hovoriť. Som sa aj na to pýtal, ale odpovede som sa nedopátral. Ale na druhej strane, v Moskve som mal najlepších priateľov, ktorí sa stále odvolávali, že majú niekoho v rodine ukrajinského pôvodu. Však dobre vieme, že aj Sergej, Nikita Sergejevič bol Chochol a mnoho iných veľkých Rusov. To znamená, že táto identita tam je veľmi premiešaná. To znamená, ja by som, otázka je takáto, že v tej identite je nejaký rozdiel, či mentálny, kultúrny, alebo čo, medzi tým, kto sa považuje za Rusa a za Ukrajinca, pretože napríklad z kultúrneho študovania alebo čítania, napríklad Bulgakov písal o 20. rokoch, už 20. storočí, o zložitom probléme identity Ukrajincov v Kyjeve, intelektuálov, inteligencie.
A na druhej strane zase je jeden, ktorý do Kremľa nechodí na čaj, sa volá Viktor Jerofejev a on napísal Encyklopédia ruskej duše. Je nejaké takéto dielo, alebo ako by ste charakterizovali, čo je charakteristické pre ukrajinskú dušu? Ďakujem. Čo sa týka ruského rozprávania v Kieve, to len svedectvo toho, prepáčte, to bude vtipné, ale to je moje odpoveď, že máme radi Rusov a nemáme nič proti nim. Jedna vec. Druhá vec, tomu sa veľmi hanbím, ale od detstva som nevedel ukrajinčinu. Doma sme rozprávali ruštine. Aj keď otec je Rus, ale ja už som cítil, že som taký nejaký, ani to, tak skôr, keď už nechceš byť ani jedným, ani druhým, tak už tedy budeš Ukrajincom. A myslím, že práve to je ešte dynamickejšie, čo človek môže slobodne vybrať. A tretia vec, to je pravda, že veľa veľkých, povieme tak, Rusov, že mali blízke vzťahy s Ukrajincami, alebo pochádzali z Ukrajiny ako aj Hruščov, ale chcel by som jednu vec tu poznačiť. Hovorím aj o otcovi svojom, aj o sebe ako dieťa, ktorý vyrastal v tom prostredí. Neboli Rusi, neboli Ukrajinci, to boli sovietskí ľudia. To boli konkrétni sovietskí ľudia, ktorých nepodporovali a nevychovávali ich vo vedomí pri náležnosti k nejakej konkrétnej kultúre alebo jazyku, alebo dejina. To, čo sa týka ukrajinskej identity, som sa snažil aj v tej možno krátkom a nutnom úvode povedať, že práve terajšia situácia na Ukrajine, vidím, že to je možno poslednou možnosťou očistiť a konkrétne vyznačiť našu ukrajinskú identitu. A rozumieť tomu, uvedomiť, že čo chceme, ako chceme a kam chceme smerovať ďalej. Bohužiaľ, tak to bolo mi, že nemôžeme hovoriť o ukrajinskej konkrétno, tak by povedať, keď chceme napríklad porovnať s ruskou klasikou, s Dostojevským, Tolstojom a tých známych, ktorých pozná veľká Európa, tak ja nesaním sa to povedať, že my nemáme takých kalibrov, ale možno, dávno o tom sa nepísalo, ale aj Dostojevský pochádzal z Galície, zo západnej Ukrajiny, a jeden jeho dietko, teraz už nepoviem konkrétno kto, či maminoj alebo z otcovej strany, bol grécko-katolický kňazom. Dostojevský mlčal o tom celý život, lebo on bol presvedčený pravoslavný, ortodoxný veriaci, a on mal tú mesianistickú víziu ruskej kultúry a ruského národa, ale to je pravda, že on tiež mal ukrajinské korene. Takže tak to vidím, tak to cítim. Mne sa páči, čo len čas sa tam vlastne mal. Ďakujem vám. Ja som Agáta Belová a študujem históriu, takže samozrejme veľmi ma zaujal ten váš vôbec nejednutný úvod. A osobne si teda myslím, že je na Slovensku dosť potrebný. Pravdu povediac, špeciálne by som zdôraznila to obdobie, keď bola Ukrajina súčasťou Sovietskeho zväzu. Ja si myslím, že pochopenie tejto histórie je veľmi dôležitým, hoci nie jediný, ale dôležitým kľúčom podľa mňa pochopeniu aj súčasnej Putinovej politiky. To je jedna vec, pravdu povediac, keď sa tak pozerám, akože alebo teda čítam rôzne príspevky do slovenskej diskusie na túto tému, tak mám dojem, že odrazu tu máme ako veľa expertov na ukrajinskú históriu, ale v podstate nemám dojem, že máme zvládnuté niektoré základné veci, ako teda napríklad zverstva, ktoré sa udiali počas druhej svetovej vojny, sú jedným z nich. A ja by som ešte možno ráda ponúkla z môjho hľadiska také jedno vysvetlenie.
Myslím si, že je to napríklad teda to, že počas až po 89. sme sa učili históriu Ukrajiny v rámci histórie Sovietskeho zväzu. A to znamenalo, že v podstate históriu druhej svetovej vojny sme sa učili ako teda o sovietskom angažovaní v druhej svetovej vojne sme sa učili ako o veľkej vlasteneckej vojne. Čiže v podstate Sovieti vždy robili len dobré veci. Čiže pre veci zlé, ktoré sa diali na Ukrajine, samozrejme tam nebol priestor. To je samozrejme len časť komplikovanejšej histórie, ale ja som sa vás teda spýtala teda, že aký je váš pohľad na znalosti Slovákov o Ukrajine, alebo teda pravdu povediac, ja si myslím, že ešte sa máme čo učiť. Ďakujem za otázku. Čo ste povedali, že Ukrajinsko v, neviem ako to povedať, oficiálne, konkrétne, poviem tak, že Ukrajina v skupine sovietských rodín, o tom veľa sa písalo a o tom sa veľa hovorilo aj v sovietskej časti. Ale to je niečo podobné ako sloboda náboženstva. Ako nábožianská sloboda. Sovietský zväz mal svojom ústavu. Či svojej ústave. To rozumiem všetci. V svojej ústave, prepáčte, mal v svojej ústave náboženskú slobodu. A teoreticky každý mohol praktizovať svoje náboženstvo. Ale hneď, keď niekde videli aj keď maličkú skupinu, nielen katolíkov, ale aj pravoslavní, a bolo veľa protestantov, ktorí boli prenasledovaní. Kde len videli, že sa zobrala maličká skupina len počítať písmo, alebo sa pomodliť, alebo pomodliť sa nejakú bohoslužbu, tak ich hneď chytili a rozmietali a dobre skončil ten, ktorého len rozmietnú. Takže myslím, že to je aj s tou históriou, ako to Ukrajinou identitou, ukrajinskou identitou v rodine Sovietskeho zväzu. No a čo sa týka, že čo by vedeli Slováci o Ukrajincov? Čo vedia? So Slovákmi, s ktorými ste sa stretli, že čo vedia o Ukrajine, že podľa vás? Viete, tak myslím, že to záleží od komunikácie, od vzťahov. Napríklad mladí ľudia, je veľa mladých ľudí, ktorí cestujú po svetu, ktorí majú priateľov, alebo tu v Bratislave tiež je veľa ukrajinských, neviem koľko, ale poznám ľudí, ktorí študujú tu z Ukrajiny, tak oni už majú konkrétne vzťahy. Ale čo sa týka toho, že čo sa naučí napríklad od Ukrajincov, tak myslím, že aj z jednej, aj z druhej strany môžeme, keď sme otvorení a keď máme zdravú elementárnu ľudskú sympatiu a keď sme otvorení na komunikáciu, tak môžeme aj obohacovať jeden druhého. A ako by to nebolo, ale máme spoločné skúsenosti aj z dejín, alebo hlavne na východu Slovenska, aj čo sa týka cirkevných dejín, aj kultúrnych, tak tam sa prepletá aj zo Zakarpatskej Ukrajiny, aj z grécko-katolíckej cirkvi, aj ľudia. Napríklad teraz, keď pôjdete na ukrajinsko-slovenskú hranicu, tak jednako sú veľa ukrajinských aut, aj slovenských aut. Takže napríklad v Košicách je skoro toľko ukrajinských aut ako slovenských, a už dole je skoro toľko slovenských ako ukrajinských. To tiež ako pre mňa je znakom toho, že ľudia komunikujú, ľudia sa priateľujú, lebo keď by sa nepriateľovali, tak by neprišli k susedovi ani do obchodu, ani do reštaurácie, ani navštíviť priateľov. Ďakujem. Ja vás poprosím, že položme naraz tie dve otázky, aby sme šetrili čas, ktorého už nemáme veľa, čiže jednu aj druhú vás poprosím naraz. Ak môžem, budú krátke. Moje meno je Filip Matalaj. Ďakujem veľmi za prednášku. Zaujímavé na jednak otázky migrácie. Chcel by som takú doplňujúcu otázku v tom, že boli násilné deportácie Ukrajincov a ukrajinských Nemcov
do Ruska, pochopal, najmä na Sibír. A v čase slobody by ma zaujímalo, či prebiehal nejaký program repatriácie týchto následne deportovaných a či sa to ľudia vracali na Ukrajinu. A druhá otázka ohľadne identity, ale zaujímavá ma hlavne identita ruskojazyčných ľudí na momentálne teda okupovaných územiach. Myslím si, že Rusko do veľkej miery využíva fakt, že sú to ľudia ruskojazyční a tvári sa, že majú rovnaké záujmy, ako sú záujmy Moskvy, pretože sú ruskojazyční, ale v rámci Ruskej federácie existuje asi 100 rôznych národností. A zaujímavé by ma, že či ľudia ruskojazyční, ktorí osídlovali do Donbas, či existujú štatistiky, koľko je medzi nimi Tatárov, koľko je Čubašov, Dagestáncov, Pečencov, Jakutov, Buriatov a akýchkoľvek ďalších národností. Jeden Tatár určite medzi nimi je a dokonca patrí k tým najznámejším, Oliver Karinat Achmetov, tuším Tatára, teda nie z Krymu, ale z Tatárstanu. Ale ešte pani, poprosím otázku. Dobrý večer, pán Budanová. Ja som vám tiež veľmi vďačná za ten úvod historický, lebo si tiež uvedomujem, že na to, že sme susedné krajiny, že o sebe vieme málo a že tá história je naozaj našou učiteľkou, že keď nevieme isté súvislosti, tak sa mnohé súčasné veci potom nerozumieme. A v tejto súvislosti by som chcela ešte trochu pripomenúť, že to, čo ste hovorili o histórii Ukrajiny v roku 1932, o tom veľkom hladomore, tak som pozerala jeden dokumentárny film o tom, ako si tam vtedy vlastne Stalin vyskúšal do tej doby nevydané množstvo za jeden rok, vystierali 4 až 12 miliónov, v tom dokumente bolo, že 7 miliónov Ukrajincov bolo vyvraždených, že to proste od tej doby sa potom učili aj hitlerovské Nemecko vyvražďovať ľudí vo veľkom koncentrákoch alebo potom aj stali ďalej v úľadok, takže tí Ukrajinci naozaj máte ťažkú skúsenosť. My koniec koncov v nejakej inej podobe ako Československo sme si tiež zažili ruské tanky tu v auguste 1968 a v podstate rozumiem, že ak nebude k nejakej reflexii týchto mocností ako teda Sovietského zväzu a Ruska voči týmto udalostiam, že vlastne pre mňa je to rizika toho, že potom sa cez tanky robí politika aj v súčasnosti. Že keby sme sa dočkali nejakého ospravedlnenia za ten rok 1932... Prosím vás, nemám už na čas, poprosím vás otázku veľmi slušne, keby ste položili. Ďakujem. No, či sa teda ako Ukrajina dočkala nejakého ospravedlnenia za to vyvraždenie svojho obyvateľstva? A ešte by ma zaujímalo v súvislosti s tým, že som pred rokom teda pozerala Majdan aj tie obete tých zabitých a pre mňa bolo obrovským svedectvom viery, ako tí ľudia tam prichádzali, modlili sa za tie obete na tom námestí, tak som si uvedomila, že to je taká vizitka viery aj pre nás, že či by sme to my vedeli takto žiť. Ako je to teda máte nejaké štatistiky, koľko ľudí je veriacich na Ukrajine, možno pravoslávnych, katolíckych alebo katolíckych? A ako si myslíte, že tá viera sa môže prejaviť aj v tom spoločenskom dianí? Aby pomohla Ukrajincom k tomu, aby napríklad boli schopní premôcť to rozkrádanie a to, čo sa tam deje vo veľkom. Lebo ako tu vravel aj Pavel Kosej, že Ukrajine by zrejme pomohlo, keby boli úspešní v reformách, že to by možno najviac
bolo proti putinovským záujmom, len si vás uvedomujem, že preto je tam zvednutá voľná. Ďakujeme pekne za otázku, ja sa ospravedlňujem, ale musím vás... Tak sa ťažko robia reformy. Musím vás stopnúť trošku, aby sme mali čas aj na odpovede. Veľká vďaka za otázku, tak keď sa nemili, máme tri otázky. Máme tri troši rozvetvené, ale začneme teda, chcete začať od konca. Začneme od začiatku, lebo to skôr sa začne. Ďakujem za otázky. Prvá otázka, čo ste sa pýtali, čo sa týka tých deportácií. Bohužiaľ, neštudoval som natoľko, aby som vám mohol konkrétne povedať, ale je to jednoznačne, že nemôžeme, teraz by som povedal tak, pochváliť sa tým, že to boli len Ukrajinci. Boli všetci, ktorí mali niečo odlišné a ktorí sa nepodarilo, tak by som povedal, sovietizovať na ten čas. Ktorí mali hlboké korene, napríklad aj Tatári, ktorí sa držali svojho náboženstva, svojej kultúry. A čo sa týka napríklad vzťahu Tatárov na Ukrajine s Ukrajincami, tak to nikdy neboli konfliktní na strane komunikácie medzi jednoduchými ľuďmi. Napríklad aj teraz v Volgove som počul, že je veľa ľudí z Krymu, ktorí odišli z Krymu do západnej Ukrajiny a práve preto prišli na západ Ukrajiny do Galície, lebo tak som počul od jedného Tatarina, ktorý povedal, že tu sú ľudia veriaci. Aj keď sú kresťania, ale nie sme kresťania, ale skôr pôjdeme k veriacim ľuďom, lebo tam ľahšie sa dá naviazať nejaký dialog, nejaká komunikácia, elementárna ľudská komunikácia. V tom vidím pozitívnu stránku stretnutia tých ľudí, rozličných náboženstva, rozličných kultúr. Druhá otázka od pána To bola tá identita tých ľudí vlastne, ktorí sú na Donbase. Že aká je identita? S tým, že už dvakrát som maličko dotkol tej témy vedecky, alebo konkrétne vyznačiť podľa Wikipédie by som nemohol, ale jedno je pre mňa jasné. Nemali ukrajinské vedomie, ale nemali ani ruské vedomie. Práve v tom vidím slobodu tých ľudí, že môžu sa rozhodnúť. Keď je mu bližšia ruská kultúra, tak prečo nemôže žiť ruskou kultúrou? Ale keď chce sa zostať občanom ukrajinského štátu, musí sa zostať občanom ukrajinského štátu. A to nie je pravda, poverte mne, a tým je svedectvo toho, že aj v Kyjeve, aj v centrálnej Ukrajine, aj keď prídete do Lvova, keď poviete niečo po rusky, nikto nič na to nepovie. Na Ukrajine v úradoch, ja si myslím, že 80% ľudia komunikovali doteraz v ruštine. Samozrejme za posledný rok a pol alebo dva roky to sa zmenilo a viac dáva sa akcent na ukrajinský jazyk, na ukrajinský štýl života, ale ani teraz nikto nikomu nič nepovie, keď hovorí ruštinu alebo hovorí nejaký rád. Prosto sme takí a koniec a musíme sa naučiť spolu žiť. Tie, ktorí cítia sa viac prorúskými alebo proukrajinskými, ale patričnosť k nejakému štátu, to nie len teraz u nás, v tej situácii, aké sme, ale má nejaké podmienky. A je to tak v poriadku a je to tak dobre. Ďakujem. Štatistika ešte na štatistiku náboženstva bola jedna otázka. Áno, štatistika náboženstva, tak Ukrajina mala v 2001 roku podľa počtu obyvateľov, podľa ščítania ľudu okolo 48 miliónov. Predpokladám, že teraz máme možno 43-44 miliónov obyvateľov, nie? Nejak tak, nemáme viac ako 45 miliónov. Ukrajina sa
označí je ako pravoslavný štát a pravoslavná krajina. Potom svedčí aj to, že máme tie niekoľko patriarchátov pravoslavných cirkví, čo už boli spomenuté aj v rodinu tých východných cirkví, patrí aj grécko-katolícka cirkev, ktorá má okolo 5,5 miliónov veriacich, a to je najväčšia katolícka cirkev východného obľadu na celom svete. Môžem si predstaviť, to je pravda, že keď už hovoríme o náboženstve, Rusko je taktiež pravoslavným štátom a pravoslavnou krajinou. V Moskve má sídlo pravoslavný patriarcha moskovského patriarchátu, to je hlava pravoslavnej cirkvi. V Moskve môžeme si predstaviť ako paralelu. Patriarcha to znamená otec, ako hovoríme aj katolíckej cirkvi o pápežovi, a to tiež je otec pre katolíkov, ten je otcom pre pravoslavných. Ale keď hovoríme o tých nábožensko-sociologických vecoch, tak moskovský patriarcha má jurisdikciu v Ukrajine pre veriaci, ktorí patria k moskovskému patriarchatu. A tam je taká veľmi zaujímavá vec, že v Rusku chodíva, alebo navštevuje, alebo praktizuje svoj náboženský život o mnoho menší počet veriacich pravoslavných ako na Ukrajine. Tak by som povedal, silou a energiou ruského moskovského patriarchátu sú veriaci ľudia na Ukrajine. Práve preto je konfliktom tá otázka a práve preto ruský patriarcha má tak moc rád pravoslavných na Ukrajine. Prosto, aby nestratil jurisdikciu na území Ukrajiny. Okay. Teda treba dodať, prichádza aj veľa peňazí, aj kňazov a reholníkov pre moskovských práve z tých teritorií Ukrajiny. Áno. A ešte zaujímavejšie, že na východ Ukrajiny tiež nepraktizovali náboženstvo tak, ako začali teraz praktizovať. Do tohto vojnového konfliktu aj veriaci moskovského patriarcha bola väčšina v centre Ukrajiny, aj na západe Ukrajiny. Teraz, keď som bol tam, môžete mne veriť, cirkvi sú plní apostolí, a teraz už sa nerobí moc veľký rozdiel medzi tým, že kto si, do akého náboženstva patríš a do akého cirkvi chodíš. Takže v tom tiež vidím to zrkadlo nádeje pre budúcnosť, pre miestnych obyvateľov, že môžeme spolu sa modliť, môžeme spolu sa stretávať aj v našich vlastných kostoloch alebo cirkvách, ale taktiež môžeme vstúpiť do cirkvi a kostolov iných cirkvovej jurisdikcie. Ďakujem. Posledná otázka bude moja, veď si uzurpujem toto privilegium. V posledných týždňoch sa dosť veľa diskutovalo o takej možnosti, že by proste Západ alebo Federálne spoločenstvo alebo niektoré štáty dodali na Ukrajinu zbranie, aby bola silnejšia v tom konflikte. Môj osobný názor, ja si osobne nemyslím, že to je dobrý nápad, ale moja otázka je skôr iná, že čo môže, ako môže taká krajina ako Slovensko alebo ľudia tu na Slovensku pomôcť Ukrajine teraz podľa vás, že čo je to najpotrebnejšie? Ďakujem za otázku. Čo sa týka tých zbraní, tak myslím, že to by neriešilo ten problém. Kardinálne, alebo totálne nevyriešilo by ten vojnový problém. To je jedna vec. A druhá vec, počul som takú mienku, názor. Na taký názor. Ale my rozumieme aj ukrajinsky. Taký názor tých zbranie. Niekto povedal v Európskej únie, že keď prídu tie zbranie na Ukrajinu, nie je to isté, že ich budú používať ukrajinská strana. A môžem si to predstaviť. Takže nie som istý. Naopak, že by to nám pomohlo. Druhá vec. Keď ste už konkrétno sa opýtali, konkrétno odpoviem, že ako môžete pomôcť, alebo či môžete pomôcť. Veľká vďaka
Poviem vám, keď otázka je u mňa, tak každý odpovedá za svoje slova. Veľa slovenských rodín, veľa známych nám pomohlo aj v tých našich menších akciách, lebo nemáme žiadnu konkrétnu organizáciu, nemáme založenú žiadnu spoločnosť, ktorá by robila tie humanitárne veci. To sú na takej elementárnej ľudskej komunikácie a aktivite. Čo by ste mohli nám pomôcť, tak keď niekto napríklad, nie som ani ekonomista, ani politológ, ani biznismán, ale keď niekto napríklad má nejakú ideu, čo sa týka pomoci, alebo nejakého projektu, len ideu, pomoci napríklad presidencom, ktorí nemajú ani byty, ktorí nemajú ani práce. Nemyslím, kto má vyriešiť ten problém. Prosto dať nejakú ideu alebo ideu nejakého projektu, ktorý by sme mohli rozbehnúť, tak tomu by som bol vďačný, to je jedna vec. A druhá vec, viete, my sme v takej situácie, doteraz nikto nečakal na tie veci, ktoré teraz zažívame, nikto nebol hotový na to, tak sme, že teraz veľa vecí moc sa, tak robí sa na rýchlu ruku a improvizuje. Improvizuje, takže každá rada, každá porada, každá nejaká dobrá ideja alebo možnosť, to by bolo veľmi dobré a pomohlo by nám. No a to je taká vec, že tam, kde je nejaký problém, tak ľudia vždy prežívajú ťažkosti, ale Boh vždy posiela aj tých, ktorí prežívajú. Ďakujem. Ďakujem, že dovolí si. Ďakujem aj spoločenstvu Ladislava Hanusa za to, že zorganizoval túto diskusiu a ďakujem teda najmä vám, že ste si našli čas. Pekný večer ešte.